Babička? Miran? Deje sa niečo? Mohla by si zísť? Čo je? Stalo sa niečo? Prišiel k nám hosť. A je to mimoriadne vzácny hosť. Tak kto je to? Rejan! Moja babka. Tvoja babka? Miran má aj druhú babku? Nerozumiem. Druhá babka? Mhm. Vedela som, že raz sem príde. Nechceš mi o tom niečo povedať? A vy? Poviete, že ste o tom nevedeli? Alebo že ste sa svorne báli babky? Mama? Vedela si o tom? Miran. Synak. Synak? Kto by niečo také spravil synovi? Kto dokáže zatajiť babku pred dieťaťom, ktoré túži po matkinej vôni? Kto si niečo také dovolí? My sme odtiaľto odišli. Ja som ani nevedela, že ešte žije. Až takto zastrašuješ ľudí? Áno, zastrašujem. Všetkým som povedala, tvárme sa, že zomrela. Aby si radšej nevedel, akú máš starú mamu. Prečo? Nech sa nehanbíš. Len preto som mlčala. Tak nemlč! Hovor! Naozaj to chceš? Tak budem. Len verím, že to, čo ti poviem, ti nezraní srdce. Kým tvoja matka žila, túto nechodila ani navštevovať. Keď som jej povedala, aby šla aspoň pozrieť svoju matku, povedala mi, že ja som jej matkou. Lebo vždy, keď ju išla pozrieť, pýtala od nej peniaze. Vyčítala jej, že sa vydala do bohatej rodiny a ona z toho nemá osoch. Dlho som sa o ňu a tvojho deda starala. Dokonca aj tvoj otec mi vravieval, je matka mojej ženy. Radšej, než by pýtala od iných, daj jej ty, mamička. Ale Dilšak sa hanbila. Hanbila sa za jej až chorobnú nenásytnosť. Tá žena chodila k našej bráne denne. Ale nie, aby si ťa vzala, či ťa aspoň videla. Prišla sem, aby sa ťa vzdala. Klameš, Azize, klameš! Takže klamem? Nebola si to ty, ktorá predala svoju dcéru ako tovar a pýtala za ňu pár drobných? A? K
kto povedal, že ak ti nedám peniaze, otvoríš súdny spor a mňa aj Mirana povláčiš po súdoch? A teraz to popieraš? Pre Boha živého, ty sa už vôbec nebojíš Boha! Ako môžeš takto klamať, Azize? Veľmi dobre viem, čo vravím. Táto žena chcela od nás peniaze. Za to, že sa vzdá svojej céry a aj teba. A dosť! Mala si jej ich dať. Ak jej šlo o peniaze, mala si jej ich dať. Aj ona mi je babičkou. Mala si jej dať v dome izbu a prestrieť na stôl o tanier naviac, aby som vyrastal aj s druhou babičkou. Vyrastal by som pri nej a sám by som posúdil, kde je pravda. Čo mi to tu hovoríš? Kedykoľvek som chcel hovoriť o mame, umlčala si ma. Bol by si smutný, nechcela som... Veď ja som bol smutný. Dieťa, ktoré príde o oboch rodičov, je vždy smutné. Vnúk môj, nechcela som nikoho peniaze, prisahám. Chcela som iba teba, chlapček môj. Teraz sa neopováš. Prečo ju chceš umlčať? Ak nehovorí pravdu, ak nám všetkým klame, prečo ju chceš umlčať? Daj jej slovo, nech nám to vysvetlí. A Miran nech sám rozhodne, komu uverí. V mojom dome nebude ku mne nikto neúctivý. Túto ženu poznám dlhšie než ty, pani nevesta. A teraz jej dovolíte, aby vás obalamutila tým, že vyroní pár slz a prosíka. Zrejme sa dopočula o našom návrate a preto nás vyhľadala. Bude chcieť, aby ste ju ľutovali a vytiahne od vás peniaze. Nevyhľadala, ja som ju našiel. A teraz sa chcem dozvedieť pravdu. Chcem vedieť celú pravdu, babička! Tak ty chceš pravdu? Podľa mňa nechceš pravdu. Lebo zrazu veríš iba tomu, čo chceš počuť. Už som ti povedala, čo viem. Mahmud! Tá žena okamžite odíde. Stoj, ani krok, Mahmud! Moja babička tu ostane. Neostane tu! Toto je môj dom, nedávam na to súhlas. Toto nie je len tvoj dom, Azize. Aj my tu máme svoje práva. Nemôžeš tu o všetkom rozhodovať sama. Ak Miran chce, aby v sídle jeho babička ostala, tak tu ostane. Sestra Gonul má pravdu. Naši otcovia zdedili právo na všetko, čo vlastne Aslanbejovci. A preto tu môže babička môjho brata ostať tak dlho, ako len bude chcieť. Už to pochop. Toto všetko nepatrí len tebe. Mama Esma! Nachystaj babke izbu. Už aj Miran. Všetci ste sa postavili proti mne. Takže to je vzbúra proti mne. Nezbavila som sa vás, ako to urobila táto tu. Nikdy som vás o nič nepripravila, nikdy som vám nič neodoprela. Urobila som všetko preto, aby ste nepocítili neprítomnosť vašich otcov. A toto som za to dostala. Môžete sa hanbiť. Môžete sa hanbiť. Raz uznáte, že vaša babička mala pravdu. Dúfam, že to pre vás nebude príliš neskoro. Teraz sa nenechám len tak odísť. Ešte mám otázky. Pani Šukran, poďte si na chvíľu sadnúť, prosím. Hneď prídem za vami.